Pán poslanec Kaliňák. Ďakujem, pán predsedajúci. Chcel by som navrhnúť v rámci procedurálneho návrhu, aby teda boli dva lístky hlasovacie vždy s kandidátmi opozície a koalície. Podľa možností by mohli byť aj farebne rozlíšené, aby teda opozičný bol červený a koaličný modrý. A keby napriek tomu ste mali problém, tak pri tých modrých by ste mohli aj predznačiť hlasovanie. Ale dal by som o tom hlasovať. Hlasujeme, páni poslanci, o návrhu vyhotoviť dva hlasovacie lístky, farebne ich odlíšiť a označiť mená, pri ktorých majú hlasovať poslanci za a pri ktorých majú hlasovať proti. Páni poslanci, páni poslanci, prosím, ukludnime sa. Páni poslankyne, páni poslanci, Budeme pokračovať v rokovaní o vládnom návrhu zákona, ktorým sa mení a dopĺňa zákon o námornej plavbe. Poprosím pána poslanca Kaníka, aby z poverenia výboru pre hospodárstvo, výstavbu a dopravu predložil... Páni poslanci, ukludnite sa. Predložil Národnej rade návrhy hlasovaní prerokovávanému vládnemu návrhu zákona o námornej plavbe. Ďakujem, vážený pán predsedajúci. Pán poslanec, správajte sa slušne. Ste v rokovacej sále a nerobte tu kabaret, dobre? Všetci tam na tej strane.